Na toto je jeden monitor tu mám psa a toto druhý monitor, čo je tu, a na tomto monitore presne, ktorý má vlastne tu položený, nemu tvár nebudete iba hlas, striham teraz video vlastne z dronu, hej, no vlastne striham to z tejto novej kamery, len mi nebudete vidieť tvár, takže to dám takto, hej, budete vidieť kúsok tváre len, hej. Ja takto video, hej ľudia, takto dám, fajne si dám, striham video, hej, takto dám si, tu mám efekty, kde video, trasa, tu sú prechody. Prechod je takto spravený, na prechode si potom môžete nastaviť zvuk, lebo však kamera má aj zvuk, tak si dáme takto. Máme nejakú časť vystrihnúť. Keď máte toto tu dole, to je vlastne že Blend Edit Mode, dáte že cut, označíte takého rámčeka, túto časť tu nechcem napríklad mať, tak ju chytím, vystrihnem a potom posuniem mu. Tým Edit Mode sa posúva vlastne táto časť tohto klipu, vlastne, lebo toto je klip a posúvate potom aj zvuk, hej. Takže teraz to video má napríklad, neviem, 2 minúty 24, tu máte rôzne render sety, renderovanie vlastne tým pádom videa cez počítač. Má tu teraz dva monitory pripojené. Jeden monitor je, na ktorom strieľame 60 Hz a druhý monitor je vlastne 165 Hz, na to vlastne robím ry, takže takto si ma vidíte na kamere, hej. A proste teraz si dáme nejaký video kodek, ktorý to dokáže